Zo zrobotnu akciju Kocure pošoreni prostor kolo Begelja, a volontere, ktorí še pozberali, ofarbeli lavočky, pošoreli okolisko, takže pokošeli travu, ali pozberali šmece i listce. To bola jedna menša akcija, ktorú Združenje KUM zo Kocura organizovalo, a cilj im organizovať veci také akciji, že by u kontinuitetu robili i ušorjovali svoj valal. Teraz sme plánovali takús pošoriť tú časť našho kanálu, kde omladina uglavnom veľa ho hasnuje, takže da majú lepšie uslovia za druženje. Ето keď môžeme telje porobíme, máme veľký financijni sredstva, ali za takú robotnu mocu môžeme dosť okončiť. Ofarbeli sme tu mobiliari, co sme toho roku položili za robotnú akciju. Planujeme položiť ešte da skelju lavočky, ali to planujeme da za 2 týždni položiť. Skori kirbaju da bude pošorené všetko. Pozberali sme šmece i pokušali travu. Nije bude dlho robotna akcija, tira skoro 2 do 3 hodiny najveće, počinje telje veljo roboti, ali teljo da porobíme, da to sve kelje možeme. Učast u tej akciji dali i volontere i členi zoz ekologinog ruhu zoz Verbasu. Jak potolkoval samočeta, to nje perši raz, že to ti dva združenja pomagaju jedni drugim u rižnih akcijoh.